Čaute, GPčka sa nám konečne vrátili do Európy na okruh Jerez. Ja som sa na to veľmi tešil, i keď som preteky nepozeral naživo, bol som odcestovaný. Takže informácie len tak zo záznamu. Táto Grand Prix sa považovala za tú, kde sa ukáže, kto ako na tom je. Z toho dôvodu, že všetci jazdci túto trať veľmi dobre poznajú. Prebiehajú na tejto trati veľa predsezónnych testov, veľa továrnych testovaní, privátne testy. Takže vlastne každý jeden jazdec tú trať veľmi dobre pozná, vie čo kde je, vie s čím tam môže počítať, ako sa tá trať správa pri určitých teplotách. Takže toto GP bolo pre mňa veľmi zaujímavé a fakt som bol zvedavý, ako sa vyvinú jednotlivé situácie s tými jazdcami, ktorým sa napríklad tých úvodných podnikov nejak extra nedarilo. Veľmi som bol zvedavý na Marca Marqueza, lebo z neho mám taký strašne zvláštny pocit od začiatku celej tejto sezóny, ale k tomu sa ešte dostaneme. Ale veľmi jednoducho to zhrniem ako jeho verný fanúšik, ktorý ho sleduje od začiatku jeho kariéry cez tie najnižšie kubatúry, Moto2, premiérová sezóna v GPčkách, všetky tie jeho kauzy, vždy som tak nejak stál na tej jeho strane. Ale musím povedať, že ma štve. K tomu sa dostanem. Chcel by som začať nejak tak po porade. Chcem sa najskôr pozrieť na Aprilu, na Marca Bezzecchiho, ktorému vlastne skončila tá jeho víťazná šnúra. Aj už nenavýšil v tom svojom rekorde počet tých kôl, v ktorých viedol. Zobral mu to vlastne Marc Marquez v nedeľnom závode, hneď po štarte a v prvom kole bol stále prvý, takže tým pádom už sa mu nezapočítalo ďalšie kolo, ktoré by viedol. Marco Bezzecchi nedeľný závod nevyhral, čiže tým pádom sa prerušila tá jeho víťazná šnúra v počte vyhraných Grand Prix po sebe. A v sobotu mal vlastne pád po prezutí na mokré pneumatiky. Vlastne sobotný šprint, tam zamiešal kartami dážď. Zašiel do boxov, vymenil motorku a údajne nemal zahriaté pneumatiky a to spôsobilo jeho pád, takže ten sobotný šprint nedokončil. V nedeľu teda už sa mu nepodarilo vyhrať, ale pre aprílku udržal si vedenie v šampionáte, veľmi kladný víkend. Jorge Martin vyzerá, že s aprílkou sa kamaráti čím ďalej tým viacej. Mal penalizáciu do hlavného preteku za zavádzanie v rýchlej stope, čiže tým pádom štartoval z 10. miesta. A uvedol, že zo začiatku preteku mal problém so zadnou pneumatikou a aj tak sa mu podarilo skončiť na 4. mieste. Zo šprintu bol ale nútený odstúpiť kvôli technickým problémom. Nejak sa bližšie neuviedli, čo bolo dôvodom toho technického problému, alebo prečo vlastne odstúpil, ale keď mali v pondelok testy, tak už sa tam začalo povrávať o problému s brzdami a na jednom zábere bolo vidieť, že počas dňa svietia na Martinovej aprílke brzdové kotúče na červeno, čo ešte pochopíš, keď to svieti v noci a cez deň to nie je úplný štandard, takže tam bol nejaký problém s prednou brzdou, kvôli ktorému vlastne musel zo šprintu odstúpiť. Zabrdnem teraz trošku do Ducati. Chcem len zhodnotiť Fabia Di Giannantonia. Za mňa je to aktuálne najlepší jazdec na Ducati. Je konzistentný, podáva kvalitné výsledky a tvrdí, že motorku si nadstavuje úplne podľa seba a neriadi sa tými zdieľanými dátami, ktoré majú vlastne všetci jazdci Ducati, že si môže pozrieť napríklad Alex Marquez, dáta Marca Marqueza a podľa toho si nastaviť motorku. Nie, Fabio si to nadstavuje podľa seba. A šplechol také nejaké vyjadrenie, že Ducati nadstavuje motorku podľa Marca Marqueza. Alebo
možno som trošku zle povedal, nie že nadstavuje tú motorku, ale ten samotný vývoj tej motorky sa uberá k tomu Markovi, čo nejak nemusí svedčiť ostatným jazdcom. Aj by to trošku sedelo tým výsledkom iných jazdcov na Ducati. Chcel by som spomenúť ďalej Franka Morbidelliho. V sobotu sa mu podarilo skončiť na pódium v sobotnom šprinte a mal také zvláštne venovanie tohto pódia vlastne všetkým ľuďom, ktorí v živote nejako tápu, ktorým sa nedarí, ktorých podceňujú. A prišlo mi to také nejaké, keby rozprával možno z vlastnej skúsenosti, možno ako keby tam mal možno nejaké tlaky od tímu, aby podával možno lepšie výkony, alebo možno niekto tvrdí, že proste už na to nemá, neviem. Bolo to tak veľmi zvláštne podané. Z jazdcov na Ducati tu mám ešte poznámku k Aldegierovi. Ten vlastne stále bojuje so svojou zlomenenou stehennej kosti. Už je vidieť, že napreduje, zlepšuje sa mu to, nechodí už o barlách, ale stále ešte viditeľne krýva po tom DP, takže určite tam nejaké obmedzenia, bolesti, aj samotné obmedzenie v tom pohybe pri vysadaní, preklapaní motorky určite sú, ale akože klobúk dole pred ním, že to zvláda. Alex Marquez. Táto trať mu evidentne sedí. Je to trať, kde sa mu darí, je tam rýchly, on tam nemá konkurenciu. Minulý rok tam vyhral, tento rok nebyť toho šprintu, že tam zaprší a neriskne to ešte jedno kolo na suchých pneumatikách. Kebyže zájde do boxu, vymení motorku, ja verím tomu, že on by vyhral aj ten šprint. Že on to riskol a bohužiaľ padol. Tam na tej vode sa proste nedalo ísť. No rozsekal. Takže zo šprintu vypadol, ale hlavný pretek akože to bezkonkurenčne vyhral. Tam sa hneď po pár kolách s Markom nemaznal, tam proste šubiduby a ideme. Po warm-upe si vlastne strhol z plexiskla tú fóliu, na ktorú sa vlastne chytá ten hmyz, trhneš si to a máš zrazu čistý priezor. A stalo sa to tuším minulý rok Markovi, že tiež zastavil na štarte, strhol ju a hodil si to pod zadné koleso. Ako odštartoval, tak samozrejme motorka išla do šmiku a tým pádom pokazil štart, prepadol sa. No a teraz sa stalo niečo veľmi, veľmi podobné. Alex to neodtrhol síce keď stal na štarte, odtrhol to v zákrute pred vjazdom na cieľovú rovinku. A lenže ako to odtrhol, tak sa to nalepilo bez echymu na prednú masku, na náduch. Ako bez echy zastavil, tak to padlo a padlo mu to pod zadné koleso. Takže nastala tá istá situácia, čo Markovi pri štarte. Púšťam spojku a motorka mi prehrabla, všetci ma predbehli. Takže určite tam budú nejaké regulácie ohľadom tohto strhávania týchto fólií, lebo ono je to svojím spôsobom aj v samotnom preteku dosť nebezpečné. Predstav si, že to strhneš niekde pred zákrutou. No, síce tam asi nie, lebo však tam máš prudké brzdenie a potom ideš do zákruty. Ale proste strhneš to niekde, to môže odbiať vietor, môže to tam ostať niekde a teraz pôjde tvoj súper, začne prudko brzdiť pre to zákrutou a švinke sa mu na tom koleso. Alebo pôjdeš na výjazde, nabehneš na to zadnou gumou alebo prednou a ujde ti to. To sú také potom nevysvetliteľné pády, že prečo som padol, keď som nič nepokazil. Takže ohľadom tohto budú určite nejaké úpravy pravidel. A zase ako bratia Marquezovi, obidvaja v tomto mali. Mark minulý rok a Alex tento. A však nevadí. No, Marc Marquez. Začal by som sobotným šprintom. Ten chlapec vie, kedy padnúť. Keď padneš pred boxovú uličku, mechanici ti vypnú pádové čidlo, čiže obídeš vlastne pravidlo o tom, že keď padneš a zhasne ti motorka, tak ju musíš odtlačiť do boxov.
Tým, že ti nezasla, tak ju môžeš postaviť, môžeš pokračovať v preteku. To, že riskuješ poškodenie motora, to už je druhá vec. No nevadí, padol tesne pred nájazdom do zakruty, postavil motorku, prešiel cez trávu, vošiel do boxov, vymenil motorku, vybehol na trať, chvíľku sa tam s Pekom Baňajom ponaťahovali, ale proste mu ušiel, pretek vyhral. A vznikla strašne taká kauza ohľadom tohto manévru. A veľký kritik toho bol najmä Johan Zarco, že Marquez keď padol, tak vlastne nemal ísť do tých boxov, lebo že on sa vlastne vracal. Že on nešiel rovno do tých boxov, ale že sa vracal, čiže išiel do protismeru, čo je zakázané. Nikto toto tvrdenie nepotvrdil. Podľa tých záberov, čo bolo, tak mne osobne prišlo, že zdvihol motorku a rovno išiel do toho nájazdu, do tých boxov, takže úprimne neviem, či tam Zarco má pravdu, nemá, neviem. A je tam ešte jedno také pravidlo, že máš tam také kolíky ako keby, alebo také vyznačenie, kaďal máš vojsť do tých boxov. A Mark taďal prešiel, takže myslím si, že podľa aktuálnych pravidel neurobil nič, podľa čoho by mal byť penalizovaný, takže za mňa to bolo úplne v poriadku. Ale určite budú ohľadom toho nejaké opravy pravidel, takže očakávam to. Ja som to zvedavý, ako to pojmu, ale tak každopádne Markovi to pomohlo a myslím si, že kebyže nepadne tam, kde padol, tak ten pretek nevyhrá. Pri Markovi ešte chvíľku zostanem a ja už som to spomínal pred veľkou cenou, že neviem sa v ňom nejako vyznať. Teraz strašne chodia nejaké ohlásenia o prestupoch a o všetkých možných premýšľaniach týmu. O ňom je stále nejako ticho, stále sa nevyjadril alebo nepotvrdilo predĺženie zmluvy z Ducati. Čo som fakt z toho akože taký prekvapený, že čo sa deje, lebo tak už Ducati, alebo tak neoficiálne sa vie, že k Ducati pôjde Pedro Acosta a že vlastne Peko Bagnaia údajne podpísal zmluvu s Apriliou na 4 roky, čo je ako veľmi zaujímavý kontrakt. Stalo sa to, pokiaľ viem, len v Honde, keď podpísali Marka Marqueza, a aj to si myslím, že bol taký ťah, že Mark vtedy zaloboval v Repsol Honde, aby zobrali jeho brata do továrneho týmu. Myslím si to a pravdepodobne asi to tak aj bolo, ale dobre. Ťažko už teraz o tom polemizovať. No, každopádne Mark nemá podpísanú zatiaľ žiadnu zmluvu, nie je nejaké ohlásenie. A vlastne od toho pádu v Motegi, ako nie je to on na tej motorke. Aj keď sú nejaké zábery, že sú s ním nejaké rozhovory, tak on tú pravú ruku proste drží ju tak zveseno, uľavuje jej. Pri akýchkoľvek rozhovoroch, alebo aj keď drží pitie, tak chvíľku a už si to prechytáva do druhej ruky. Mne strašne príde, že buď to zranenie nemá doliečené, alebo je tam nejaký väčší problém. A to je asi aj dôvod, prečo tá zmluva nie je stále podpísaná, lebo jedna vec je jeho vek a zdravotný stav. A kto by chcel zraneného jazdca? Hej, akože áno, je to najúspešnejší jazdec v tom štartovom poli, ale jednak hovorím, má svoj vek, podľa mňa má tieto zdravotné problémy. Aj sám nepriamo povedal, že on keď padne, tak tá psychika sa mu tak zmenila, že on nerieši rýchlo sa vrátiť teraz na motorku, na trať, ale rieši to, že hej, som v poriadku, hej, nemám nič zranené, OK, ideme ďalej. Takže neviem, Mark mi príde strašne taký nejaký rozhasený, taký
taký nejakým spôsobom bojazlivý, hej, ako príde mi to, ja by som to prirovnal k Rossimu, a ako keď si zlomil nie holenú kosť, ale áno, holenú kosť tuším si zlomil vtedy. A odtedy už Rossi nebol úplne Rossi. A toto mi príde veľmi podobné s Marquezom. Aj tá jeho psychika mi príde taká rozhodená v tých pretekoch. Niekto ho predbehne, proste musím mu to tam okamžite vrátiť, musím ho ešte v tom pol kole alebo najneskôr ďalšej tretej zákrute ho musím predbehnúť a vždy tam padne. Aj v tom sobotnom šprinte ho DG stiahoval o jednu sekundu na kolo, takže tam bol veľký prepad. A továrenská Ducati vlastne už 9 pretekov nebola na bedni. To je... No nemám túto štatistiku, ale je to pekných pár rokov, čo sa toto nestalo, hej. Vždy tá Ducati nejakým spôsobom, alebo najmä tá továrna Ducati tam na tom pódiu nejakým spôsobom bola, možno nejak 1, 2, 3 závody vynechali, ale nie 9. Je to strašne veľa. Pecco Bagnaia, to mi príde tak úplne odozdaný jazdec. Áno, boli tam veľké oslavy, keď v tom šprinte skončil druhý. Prišiel tam Tardozzi s Daliňom, hej, tešíme sa. Peka len tak trošku vyobímali Marka, tam vyhadzovali do vzduchu, paráda, wow. Tak. To prišlo ak to video, že nedela, ani jeden nedokončil. Takže nejak tá továrna Ducati ide hore-dole. Šprinty, prvé, druhé miesto, nedela, obidvaja DNF, no tak neviem. Ja naozaj neviem, čo si nejak o tom myslieť. Ogura, veľmi stručne, povráva sa, že z Aprilie by mal ísť do továrenskej Yamahy. Sú také veľmi zvláštne oznámenia. Ako ja chápem, že budúci rok sú úplne nové pravidlá, úplne nové podmienky, motorky, všetko. A že teraz hodnotiť, že Ježišmaria, ideš do Yamahy, do stane, ktorá je na chvoste a nikto na tom nevie jazdiť. Viem, že sa to veľmi zle teraz hodnotí a nejakým spôsobom sa k tomu vyjadruje. Ale teraz tento rok začali s V4. Budúci rok budú mať ten istý motor, či V4, len s menším objemom. A ja neviem, ale nejako tomu neverím, že tá motorka bude dobrá. Nie, akože... Nechápte ma zle. Každá MotoGP motorka, ktorá tam je perfektná. Každý jeden z nás, kebyže sa na to posadíme, tak ti odtrhne gule. Ale v tom poli sú tie motorky proste strašne pomalé. Už aj oproti tej Honde, KTM-ke, proste tá Yamaha je z môjho pohľadu na tom najhoršie. A trpia najviac tí jazdci. Sorry, skočím. Chcel by som ešte, tu som prihľadol jednu poznámku k Martinovi. Po veľkej cene, teda po tej nedeli, v pondelok boli testy. Testovali tam nejaké aero a takéto veci. A Martin povedal, že oveľa lepšie sa cíti na tej motorke. Oveľa lepšie sa mu s ňou zatáča, čož až nechápe, že ako tá Aprilia dokáže zatočiť. A že našiel nejaké 2/10 na kolo. Takže nebol by som úplne prekvapený, kebyže si to na konci sezóny rozdávajú o titul práve Bezecchi a Martin. Ako úprimne po týchto pár veľkých cenách, ja viem, je ono strašne veľa. Ale neviem si moc predstaviť, že nejaký iný jazdec
mimo továrnej Aprilie by bojovalo titul. A hovorili to aj chalani z MotoGP Pokecu, že by bolo veľmi vtipné, ak by to vyhral Martin. Mal by vlastne číslo 1 na motorke a znova by prešiel vlastne k inému tímu, že tú jedničku by si zase preniesol. To by bolo akože veľká prdel, ale tak toto... Skôr to vidím na to Bezechyho, ako fakt začínam byť o tom presvedčený, že Bezechy tento rok ten titul dá a Marquezovi tento rok proste neverím na ten ďalší titul. Aj to môže byť ešte nejaký tlak na ňo, že vlastne s Rossim sú na rovno s tými titulmi a on strašne chce toho Rossiho prekonať. A či aj to nie je dôvod, že tak často padá. Neviem, strašne ťažko povedať. Alexovi Marquezovi ešte oni skúšali nejaký aerobalíček, ktorý mu veľmi sadol. Takže aj to môže byť do vývoju ďalšej sezóny veľmi zaujímavé. Veľmi taká prasacká správa pre Rinsa. Vlastne oznámili mu, že kamo, na konci sezóny končíš. Ale kebyže si vás nejaký akože zavolajú, že no poď tu si sadni a veci sa majú tak a tak, ale nie, že sedíš doma, zazvoní ti telefón a zveru kámo, končíš. No. Takže Rins nás opúšťa na konci sezóny. Fabio Quartararo, to je úplne odozdaný jazdec, ktorý podľa mňa stratil všetku motiváciu na jazdenie z Yamahu, ktorú mal. Ako aj tie nebeské peniaze, ktoré on tam poberá, to tam neudrží. Však už sa špekuluje, že by mal ísť k Honde. Som pevne presvedčený, že to bude obrovský posun pre ňo a konečne sa bude hýbať niekedy. Bude veľmi optimistický. Podľa mňa Fabio budúci rok na Honde bude jazdiť do top 5. Verím tomu. Dúfam. No, ale každopádne Fabio bol najlepšia Yamaha v závode. Skončil na 14. mieste a mal stratu skoro 30 sekúnd. Wow. A vlastne samotná tá V4 mala priniesť veľké zlepšenie pri brzdení motorom. No, tak ale Yamahe sa to ako si nepodarilo a nefunguje im to. A tým pádom aj to, čo mali z radového štvorvalca, to je všetko preč. A aktuálne tá motorka nefunguje žiadnym smerom. Na toto sa sťažujú všetci jazdci Yamahy, to nie je len vec Fabia. A mal v pondelok testovať nejakú novú verziu tej V4, ale no tak netestoval. A keby to aspoň tá Yamaha prezentovala, že vieme, že tento rok je stratený, strašne sa zameriavame na vývoj budúcoročnej V4, budúcoročnej celej motorky a berieme tento rok ako zber dát. Nie. A z Yamahy tu je jasné. Miller a Toprak. Miller priznal, že po všetkých tých pádoch, ktoré mal, mu chýba sebavedomie a dôvera vlastne v tú motorku. A ešte hovoril, že vlastne v pretekoch mu nefungovala zadná brzda, takže ale je to tak nejak som hovoril, že tá Yamaha nejak aj tých jazdcov trošku psychicky ničí. A Toprak, jeho strašne mrzí, že nevie ukázať to, čo v ňom je. Jeho strašne limituje tá motorka. Aha, jasné. Toprak prekonal Marqueza v kvalite sejvu, teda zachránenia pádu. Toprak to zdvihol zo 67 stupňov. Wow.
A ešte tu mám Toprakovi radí Dovizioso, má ho ako svojho mentora. A bohužiaľ Toprak v šprinte sundal Savadoriho a dostal za to penalty. Takže zase je to mal také sťaženie toho hlavného preteku. Zaujímavé je ešte pri Yamahe, že počas tých pondelňajších testov bol testovací jazdec Yamahy, tužím Fernández, rýchlejší ako tovarní piloti. Ako áno, ja to beriem, on môže testovať úplne inú motorku, ako je nasadená. Ale každopádne je to zaujímavé. Peka, toto máme, Fabian Morbidelli sme si hovorili. A ostala nám tu už len KTM. Pardon, ešte sme boli pri hlavne Zarka, som nespomenul. K Zarkovi len veľmi krátko, teda okrem toho, čo som hovoril, že bol veľký odporca toho Marquezovho manévru. On sa podľa mňa dosť videl na to, že na tej vode by to mohol vyhrať. A tým, že on je výborný vodník, tak perfektne využil kvalifikáciu. A vlastne aj počas celého toho šprintu on mal krásne súboje. Bolo tam veľmi vidieť, že pri tej Honde dosť záleží, z ktorého miesta štartuješ. A tým, že on výborne zvládol kvalifikáciu, tak štartoval z tých predných priečok a tým pádom dokázal dojsť v nedeľnom závode na 7. mieste, keď tam to bolo také trošičku vtipné, že bolo vidieť, že ich tam nejakým spôsobom špuntuje, že za ním boli, tuším, asi KTM-ky a predbehli ho a vždy im to dokázal nejakým spôsobom vrátiť. Takže dokružil to na 7. mieste, čo je ako pre Hondu perfektný výsledok. O Chvanemirovi sme sa bavili. Toto máme ďalej. Dobre. Ešte si poďme prebrať KTM-ku. Už nebudem ďalej trapiť potom. Viñales, to je pre mňa ďalší... ja neviem, ako to presne povedať, aby som nejak neurazil, alebo neviem. Ale tiež tam bude strašne labilná psychika. Akože tých kecov cez zimnú prípravu, Ježiš, Lorenzo chystá ďalšieho ašpiranta na titul a že Viñales je talentovanejší ako Acosta a neviem čo všetko. On sa mal vrátiť do tohto preteku. Nenastúpil, OK, dobre. Povedal, že nastúpi do Le Mans. Tým, že meškám s týmto videom, tak už máme informáciu, že ani tam nenastúpi. Takže bude tam mať nejakú náhradu. Strašne by ma zaujímalo, čo jemu šrotuje v hlave. OK, akože mal ten problém s tým ramenom, že mu tam začal vyliezať ten šrob, zoperovali mu to, vybrali mu to. Nikdy mi to nerobili, takže reálne fakt neviem povedať, koľko je nejaká tá rekonvalescencia toho ramena, ale no, neviem. Strašne by som chcel vedieť, čo sa jemu točí v hlave, lebo tam ešte bol jeden šum. Áno, ono sa povráva, že Alex Marquez by mohol ísť do tovarnej KTM-ky. A ja som ešte niekde mal poznámku, že kto by mohol ísť k nemu. Jasné. Digia. Hej. Že by mohol byť Digi s Alexom v tovarnej KTM. Digi to nejakým spôsobom ešte nepotvrdil. O Alexovi sa to už tak nejak dosť verejne rozpráva. Ale Digi tam... On by chcel mať strašne zmluvu z Ducati, tak ako mal Jorge Martin. Že je vlastne ako keby továrny jazdec v netovárnom týme. On by to strašne tak chcel. Aj samozrejme platové podmienky, materiál, updaty, všetky tieto veci. Že
že vraj to nejakým spôsobom jedná jeho manažér, ale je dosť možné, že možno skončí fakt u tej KTM-ky. Binder tam v printe zahodil úplne svoju príležitosť, pritom on je výborný vodník, takisto ako Zarko a proste padol hneď v prvom kole na mokrých gumách, takže bohužiaľ tak nevyšlo to. Z KTM-ky tam je ešte Acosta, ten vlastne tiež ide preč od KTM-ky a teda mal by ísť k Marquezovi do Ducati Lenovo. To je tiež zaujímavá dvojica. Talianská motorka, španielskí jazdci. OK. Ako sa to celé nejak zhodnotil, že proste nemohli ísť rýchlejšie, žmykal z tej motorky, čo sa dalo. Proste motorka je jeho limit a cez to nevie ísť ďalej. A vlastne najlepšia KTM-ka bol Enea Bastiani, či bola fakt najrýchlejšia KTM-ka a u neho je strašne vidieť to zlepšovanie. Sám hovoril, že očakával od preteku viacej, ale že mu nejakým spôsobom odchádzala predná guma, takže už na to nemohol tak tlačiť. Veľa ľudí, ktorí s ním spolupracovali, hovoria, že Enea je výborný jazdec. Ale má strašne taký laxný prístup k tomu. Hej, že ak mi to nadstavte, nejak bude. Hej, že proste nevenuje tú energiu tomu, tým technikom, aby popísal presne, čo mu tá motorka robí, ako popísať jednotlivé tej situácie, aby tí technici vedeli tú motorku doladiť presne jeho štýlu a že on je v tomto úplne akože laxný. A ešte sa veľmi nejakým spôsobom začína povrávať to, že Tech 3 alebo teda premýšľa nad zmenou motoriek, čiže by odišla od KTM-ky a prešli by k Honde. Ako za mňa dosť logický krok, je trošku taktický. Všetci vieme, že KTM-ka je v nejakých finančných problémoch a do tohto celého projektu si myslím, akože naliali dosť veľa peňazí a KTM-ke sa aj v tých GPčkách darilo. Akože to zase nemôže nikto poprieť. Akože Binder mal svoje svetlé závody. Len naliali do toho veľa peňazí. Neprišiel ten výsledok, ktorý asi očakávali po tých rokoch. Teda ten majstrovský titul. Dostali sa do finančných problémov a udržať 4 motorky na gride je podľa mňa finančne extrémne náročné pre nich. Takže by ten Tech 3 prešiel k Honde a jednak teda tá istota toho, že tie motorky budú. Keď rozumiem, že Tech 3 to je premenovaný GasGas. A pre Hondu to bude obrovská výhoda mať 6 motoriek na gride. Ten vývoj im pôjde neskutočne rýchlo a dokážu tú motorku neuveriteľne podľa mňa zlepšiť akože oproti tomu, čo majú teraz. Takže ja očakávam, že to bude od budúceho roka. Že to bude potom vlastne na sezónu až 28. Ale no nevadí. Všetko je to o tom, kto sa ako dokáže popasovať s tými novými pravidlami, novými motormi. A fakt, ako ono to môže tak vystreliť, že Aprilia, Ducati môžu byť najhoršie motorky v poli a Yamaha, Honda sa tam budú byť o titul. Akože to môže byť úplne kľudne možné. Takže ja som extrémne zvedavý na tú budúcu sezónu. Ja už by som bol strašne rád, aby sa
tieto prestupy uzavreli, aby už jednak aj pre tých jazdcov to musí byť podľa mňa strašne stresujúce, keď ešte nemáš podpísanú zmluvu, nemáš istú tú stoličku, že áno, budúci rok tu budeme a budúci rok sa povozím na motorke. Takže aj tie výkony by niektorých jazdcov podľa mňa boli stabilnejšie, kľudnejšie, možno menej pádov, ťažko povedať. Nie som moc veľký fanúšik inak tohto riešenia týchto zmluv počas sezóny, ako pre tých jazdcov to nie je v pohode podľa mňa, ako byť v strese, že chcem jazdiť budúci rok, ale neviem, či budem jazdiť budúci rok, však vlastne aj Miller si platí túto sezónu sám, lebo nemal kam ísť a uchlacholil to na to, že nechce plat. No, tak ako jasné, sponzoria niečo takéto dostane, ale nie je to to, že nezarábam. Takže neviem, no som veľmi na to zvedavý. A vlastne tento víkend máme Le Mans. Zarko, pozerám sa na teba. Le Mans. Takže uvidíme. Jo, to je asi všetko. Ja sa s vami rozlúčim. Ďakujem. A porozprávame sa po Le Mans. Čaute.